najväčší zápas ich doterajších kariér. David Scheiben a Martin Lerins nastúpia do svojej premiéry pod profesionálnymi pravidlami MMA. Takže moja príprava na moju profi premiéru už vlastne začala 3 mesiace dozadu, keď som sa začal pripravať na svoj K1 zápas, takže som vlastne stále v príprave a o 2 dní v podstate odlietam do Tajska, kde sa budem pripravať ďalej. Scheiben vo svojom debute nechce dopustiť žiadne problémy a pre svoju prípravu si zvolil exotickú destináciu. V tom Tajsku je určite kvalitná príprava, nakoľko aj momentálne sú tam mená ako Mokajev, Petrian a teda aj iné bantamové váhy, čiže si tam určite dobre zatrenujem, zasparujem a najlepšia možnosť prípravy je pre mňa určite tam. Nič na náhodu nenechal ani košický rodák. Obaja bojovníci patria k najväčším slovenským nádejam v bantamovej váhe a zbierali úspechy v postojových disciplínach. On trošku taká pokora by mi tam chýbala, lebo ja na neho som nemal žiadny zlý názor. Berám ho ako športovca, ale také vyjadrenia sa mi nepáčia, ale ukážem mu, čo dokáže Nightmare. Striking je však aj doménou Martina Lerinca, ktorý pod K1 pravidlami nazbieral skóre 6-1. Aj napriek tomu, že sme obaja postreli, tak myslím si, že to môže byť aj na zemi a ja trénujem komplexne, určite aj on, silovo sa na tom výborne, takže určite si verím aj na zemi, aj v postoji. Obaja sa však rozhodli ísť po dráhe zmiešaných bojových umení. Ich vzájomný stret sľubuje skvelú postojarskú bitku a bratislavský rodák očakáva veľmi rýchly koniec. Jeho super má však úplne opačný názor. Ktorý z bojovníkov napokon úspešne vstúpi do sveta profesionálneho MMA? Uvidíme už 9. marca na RFA 15 v Bratislave. Vstupenky kúpiš v sieťach Predpredaj a Ticketportál.